Endigeta TV uvádza. Začneme, nezabudni zaškrtnúť tlačítko odber a nezabudni zaškrtnúť aj zvonček, aby ti neuniklo žiadne moje nové video. Ďakujem. Oho, sa vás ľudia, vítam vás Andy Veľký Pes u ďalšieho videa. To je to 31. video v poradí z Rigetta San Andre As a v podstate hlavná vec, ktorú chcem spraviť, je uložiť si hru, čo sa mi momentálne ani nedarí. Ja ešte furt tu trolím. Zase sme začali tam, kde sme skončili predošlé video, a to z toho dôvodu, že ideme na Haste. A mrzí ma, že ten strip club som tam nenašiel, ale tak to nie je také dôležité, to predošlo. Takže som vám len utratil čas. A nevadí, aj to je dôležité, nie? Ideme teda na misiu a v podstate idem si uložiť hru. A momentálne sa te ešte. We all good? Yeah, we're good. All right, see you at the back door. Let's roll. Loud and clear. Okay, we're in. No dobre, ideme to vylúpiť. Okay, I'm gonna get a move on. Ja sa ideme do tohoto autíčka. Okay, otočíme sa pekne na semafore, máme rovno zelenú. Dobre, ideme do Kalibui. Nebudem špekulovať tejto misii, no super, nárežu tam zvolím unízy. Ale to sa stáva. S.O.Y.A.M. Myslel som limuzínu. A tak limuníza je v podstate taký pojem pre limuzínu, no. Taký slang. Fakt. To sa musí uznať. Na predkaligu. V podstate, tuto je zase dôležité vypnúť zvuky hry. V podstate nebudem komentovať, aby to mohol strihnúť. A ne, vypneme zvuky hry. Než prejdeme celým kasínom, do vie ani neviem kam musím ísť. Tam tie SFX zvuky sú dôležité. V podstate. A nesmiem ich zabudnúť zapnúť, lebo dneska som aj vygumovaný. Len 4 minúty. Aj zo tu po mne strieľa z ničoho nič. A tak ja mám bugu X, tak ho mám uriti. OK, čo si môžeme zapnúť zvuky hry? Dnes sa tam do toho pustíme, lebo bude asi tam nejaký epický moment. Ain't seen you around here before. You new? Yeah, I'm standing in for Jerry, he's ill. Who's Jerry? Shut up! What? I think I got Jerry's call. Okay, vyšlo to. Mali sme tam chvíľu tú copyright hudbu a snad pár sekúnd. Nedostanem ban na video. Čo teraz? V podstate ja som zabudol, ak si to veru hrá. Už som to ani nehral ešte. Počkaj, aha, dymovnica. Ok.
we won't know if that works okay. Until we get down there. Yeah, well, don't worry about it. Right now we've got a schedule to stick to. Head to the security door and use Millie's swipe card. Okay, good. Hey, I've hacked their emergency lighting protocols. What's I'm going to blow the charges and place them in the dam. Here goes nothing. Uh-huh. Wow! I didn't think that was going to work. I can't see Jack. Enter kartu, OK. Milina karta opäť použitá. To je, či Milina dala aj výpoveď medzi tým. To je len fakt, že momentálne neviem, kam mám ísť. Aha, už viem. To je Vesta, ale my ho nepotrebujeme. A proste... Zase je to taká zápletka. OK, no. Počkaj, neviem zle. What the fuck? Ja už ma napravate v komentároch, to je už zle. Ja neviem teraz, kam mám ísť. Do prdele. To musím kúpiť nejaký... Tento. To. Checkpoint, nie? OK. Potrebujeme niečo veľké? My god. Aha. Sa vysoko zdvižný vozík, keď sa to vezme. Ale to tu zle vidí. Tu osmička, OK. Tak toto mi fakt, že vyšlo. Ten ice dávame zatiaľ na pána. OK, už sa to otvorilo. Well done, Carl. Now it's time for us to do our part. Try to stay close. OK, team. I've gone over the layout to this place, so I know it back to front. Everybody follow me. Damn! The devious bastards have changed the layout. Don't worry. I'll take the lead, boss. Good idea. Everybody, follow him. OK. Nie, že mám nesmrteľnosť, je to v podstate iba dobré. Najprv, viem, že mám minigun, ale mienim ho používať na kon. Zatiaľ budeme používať tieto pizdoviny. Pistolku, dole, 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 stabovať útoky. Sypni, ma tu neser. A v podstate už ma to nebaví. Je to minigun. Vezmeme si vestu. Ona sa mi hodila nakoniec do ťahu. No, tu. To zabíjaš môjho. Počkaj, neviem, koho som zabil momentálne. Dobre. No, dobre. Not far now, keep alert. Hey, I was just about to say that. Sorry, boss. Not far now, everybody. Stay alert. Oh yeah, stay alert. Počkať. Nehovorte mi, že... A my sem dole. To je M4, no. Okay, we'll set the charges while you watch the door. Okay, boss. Hey, I'm on it. Hurry it up, gentlemen. They know something's wrong. Someone else is in the system. Hey, what's the problem? Somebody's trying to bring the emergency generators back up. Okay, I'll head back up to the generator room and shut them down for good. Tak sa snažím. Si musím dať termovidenie. Teraz čo? Mutton chops.
to nebol dobrý nápad. V podstate ja neviem, čo mám spraviť. Na výzore, to viem. Vyscipni. Aha. Tu mám ísť. Ideme sem, dole. OK, buklo to, mi v bezpečí. Bež dole skontrolovať tým. Oh shit, to vychádza dobre. Everybody take cover! Oh shit, where do I go? Where do I go? Fire in the hole! OK, people, load up the cash! Ideme do trezoru. Carl, you've got mafia gorillas coming to the vault and... Curse you, Berkeley! Curse you! Zoberie nejaký pitov prachov, že? Len si DJ nič. Dobre, my musíme zabiť nejakú tú mafiu. Áno, to asi GTA-čko vytipovalo správne. Andy rád zabíja mafiánov. Máme si píšel s tlmičom. Dobre. Ako sa to vezme? My sme frajeri, vytiahneme minigun. A je to. S tým nebudem extra srať. Máme M4-ky a iné zbrania, ale na čo by som sa s tým prdel? Počkaj. Mafián. Ďalší. Keď sme gangstri. Sereme na mafiánov. Žiaden gangster nemá rád mafiu. To je pravda. Radšej by ju pozabíjal. Dobre. Ďalší mŕtvý. Počkaj, moment. Ďalší je mŕtvý. OK. Ďalší. Oh shit. Ďalší je mŕtvý. OK, po ďalšom je. Aby ste mi povedali, že moc ťažko, vezmeme ich tvorku. Vystrelá mi pita. Ale keď nejde niekoho zabiť s minigamom, to je česť. Hej, hamba. Čas 2 minúty. Tu máme tie policajné motorky! Povezané do San Fiera, lebo ich odviezli do San Fiera, do servisu. Keď sme ich ukradli. Čo tu máme policajné kostýmy, what the hell? Vyzeráme jak reálny fizlohe. A ja čo mám delať? Podpúžobným chodom, OK, takže ja musím ísť nenápadne, jasne. Či nikto o nás nevie, tak by sme im možné ísť. Ty ma neser. Čo ich zabijem zo snajperku. Dobre, vystreláme to tu pekne. Ten hej za nič akolo netrval v podstate, lebo aj keď tam budú možno malinké strihy. Hej, už sme ich na strechu. What the hell? Rýchlo, čo sme objavili. Momentálne náš. Únik. Poď po streche a vezmi padák. Od koho tých pizlov, po mne je ako, že idú. Mám takých odstrelených minigamov, lebo má troška seru. OK, my sme prajeri. Tak sme stále prajeri, bez to ja. Ups! Nevychytal. A tak som späť po nejakých 7 minútach, je to rekord odohrania tejto misie v podstate. Keď sa to vezme, zase ideme k výťahom, ale to úplne že jedno. Zapol som... Vlastne už sme vyšli výťahom na vrch. Teraz nebudem odstrelovať ten policajný vrtuľník.
No to je vlastne niečo, čo nás v podstate zabilo. No, my len potrebujeme vyskočiť hore, že? To je dôležité. A nezabiť sa. Ako, lebo potrebujeme ten padák, že? Aha. Takže je úplná smrti. Tak ich zabijeme, aspoň minimálne. Ti patria k mafii, to je jasné. Aj policajti v tej hre. Počkať! Moment, moment. Nechcem umžiť. No, tam... Počkať! To je jam. Parku, fix. Viete čo, ja ten vrtulník asi ho ustrelím. Kde je, kde je? Dobre. Toto neviem čo ten policajný vrtulník, kde mám ako ukradnúť. Rozumiem momentálne. A dojti. Ale uteč do ukrytu, takže nemusím ísť ani k tomu vrtulníku. Eso jam. Zase tam bagu mix. Takže ono, keď vás strieľa vrtulník, v podstate tedy vám nesmrteľnosť asi neplatí. Tak jak pri výbuchoch, to je blbé. Troška. Počkaj, počkaj. No dostrelil som ho na pána, ako frajer nejaký. No však tu ide o to, že my nemáme v podstate inú možnosť v tej hre. Nám ide o jednu vec, ktorú musím poznamenať. Že, ktorá vyšla a dôležitá vec, že proste my sme to dali na pána, a dali sme to prečo asi? No tak skúste hádať. A rozmýšľam, či natočíme 32. diel, kde pôjdeme do Los Santos, ale už Los Santos to je tam tak. Rok si dám zase pauzu a potom to budem točiť znova, ale nerobím si srandu, dotočím to, jak dojdem, lebo asi štvrtok mám ísť smer Košice. Zajtra zase smer Bratislava a v podstate videa budú vychádzať o týždeň, každý týždeň jedno, ale ja to pretáčam dopredu, lebo nikdy neviem, či to bude možné tú ránu dohrať vôbec tú hru. Tak radšej teraz pretáčam, kým môžem a... To je jeden dôležitý fakt. Robím to síce dlho vždy, ale nevadí. Niekedy aj do noci trvá rendrovanie, no ale keď mám pravdu povedať, čo už. Čo už na to poviem. Aj teraz v podstate, lebo aj samotné to hranie trvá dosť dlho, keď sa to vezme. Že je pochopiteľné, že rendering videa, toto video je dlhé, trvá ešte dlhšie. A ešte fanúšici si to na ND GTA TV nevážia tak, jak na hlavnom ND TV. Že by dali ten odber a pozerali tie videá furt. To ma zaráža, že GTAčko nie je tak sledované ako oné, jak hlavný kanál, ale nevadí. V podstate hej. Mám dolárik. Tak si doberiem prachy. To sa mi nepričetli, ale nevadí. Je to dôležité vôbec. Sme v ukryte, to je dôležitejšie. Zero, where you hide? I didn't mean to tell Berkeley. Si policajný páska vydajú. Is all. We are watching you, idiot! Hey, CJ, calm down! You better take me home, CJ. Zero si tam porad lahol. 10 000 sme dostali cash len tak zadarmo, keď sa to vezme vďaka kasino hejstu. A keďže je to už druhé ďalšie video,
Takže by som to uložil do vodnej elektrárne. Neviem, čo bude ešte v ďalšom videu. Kasino Haze máme za sebou. Takže keď sa vám toto video ľúbilo, zvoň mi tabulátor, jasné. Čo to je? You two-bit backstabbing piece of eggplant shit. Salvatore, nice to hear from you too. You're dead. Your friends are dead. Your family's dead. I'm gonna fuck you up and your children and your grandchildren. Well, it's been nice talking to you, but I got some money that needs spending on some expensive trash. So if you excuse me. You're dead. Dead. Jasné, Salvatore si vyliala na srdce. Dosť zvláštne, že? No tak keď sa vám toto video ľúbilo, snáď áno, dúfam, že označíte like. Dúfam, že budete video zdieľať, aby sa dostalo k viacerým a tento kanál nezanikol. A videa neskončili na reuploadom na hlavnom kanáli. Majte sa krásne, užívajte si život a teda sa vás v ďalšom videa. A uvidíme, čo v ďalšom videu, či dáme aspoň dve misie, alebo jedna bude stačiť. Takže sa vás.